Všemohúci Bože, obdar nás v každý čas plodmi zeme, ktoré potrebujeme pre svoj život, a podporuj aj náš duchovný vzrast, aby sme vo večnosti dosiahli tie dobrá, ktorých záloh sme prijali v oltárnej sviatosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz požehnáme vinohrad a pôjdem dovnútra sa trošku prejsť. A vy potom sa už môžete, ja vám dám požehnanie a potom sa môžete už potom zvyšne zaspievať potom nejakú pieseň na konci. A teraz požehnáme ešte vinohrady. Všemohúci a milosrdný Bože, Ty si stvoril všetky polné rastliny a byliny, ale aj ovocné stromy a krí, ktoré nám každoročne z Tvojej milosti dávajú svoju úrodu. A tým nám zabezpečujú všetko potrebné pre náš život na tejto zemi. Ty si dal výraz aj šľachetnému viniču, a Tvoj Syn Ježiš Kristus prijal víno, plod jeho ovocia ľudskej práce, za dar, ktorý premenil na duchovný nápoj, svoju predrahú krv. Na orodovanie svätého Urbana, patróna viníc a vinohradníkov ťa pokorne prosíme, milostivo požehnaj a chráň od všetkých škodcov tieto vinice a vinohrady, aby aj v tomto roku priniesli bohatú úrodu a aby tak vydali svedectvo o Tvojej štedrosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Boh, prameň každého dobra, nech zúrodní vaše práce, aby ste sa radovali z jeho darov a ústavične ho chválili. Amen. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.